Národný ústav detských chorôb patrí medzi 7 špecializovaných pracovísk, ktoré pomocou 3D modelov pomáhajú s daným poškodením, s ktorým sa deti už rodia. Aby sme túto metódu mohli pre deti zabezpečiť, je potrebná multidisciplinárna spolupráca viacerých odborníkov, od neonatológov, pneumológov, stomatológov, otorinolaryngológov či antropológov a laborantov. Mnoho špecialistov, ale výsledok stojí za to. Kým doteraz dieťatko bolo napojené na mnohé prístroje a bolo väčšinou v nemocnici, tak pomerne s jednoduchou platničkou je doma, same dýchá, prijíma mlieko a celkovo prospieva. Tieto bábätká po narodení veľmi ťažko dýchajú, ako ktoré. Niektoré tam je to úplne zjavné, hneď na prvý pohľad, že sa dusia. A potom sú bábätká, ktoré majú ťažkosti viac menej iba v spánku. No a súčasne títo pacienti majú často aj poruchu príjmu potravy, lebo okrem iného, okrem toho, že majú problém sa udýchať, tak majú problém aj s častým ráštepom, ktorý býva prítomný. A tým pádom vlastne nevedia vyvinúť efektívny potlak v ústach. No a takýmto spôsobom vlastne nevedia ani dobre sať mlieko. Títo pacienti väčšinou skončili na našej neonatologickej klinike intenzívnej medicíny s respiračným zlyhaním. Novorodenci nevládali dýchať. Je to platnička, ktorá pomáha tomu, aby rástla sánka, aby tie deti neboli unavené a nezapadal im jazyk a nemuseli s tým bojovať pri spánku, ani pri jedle, aby sa naučili pekne papať. Takže pre nás je to obrovský posun v tej liečbe k lepšiemu outcomeu pre tie deti a k väčšiemu asi aj pohodliu pre tie maminy, ako je teda dlhodobá hospitalizácia v zahraničí. To obdobie do toho pol roka, kedy sa tie ráštepy väčšinou uzatvárajú, im pomôže naozaj byť v domácom prostredí, papať, dýchať, dobre spať, pekne sa vyvíjať a potom teda dosiahnuť vek, kedy je možné operačné riešenie. Pomôcka, ktorú používame a ktorá nám zabezpečí, že ten pacient súčasne je schopný aj dýchať a aj príjmať potravu, je vlastne palatolingválna platnička. Je to teda vlastne pomôcka, ktorá pozostáva z palatálnej časti, to je teda oblasť dentavolárneho výbežku podnebia, kde vlastne tá platnička nalieha na miesto, kde raz budú zuby a súčasne nám zapcháva miesto, kde sa vyskytuje ten ráštep. A to je teda tá jedna vec, ako sme schopní tomu pacientovi zabezpečiť efektívne sanie, že zapcháme defekt podnebí, tým pádom pacient je schopný nasávať vzduch a neťahá ho cez nos. A potom má vlastne druhú časť tá palatolingválna platnička, to je tento jej výbežok, ktorý vlastne po zavedení do úst sa dostane za ten koreň jazyka, ktorý zapadáva a on ho tak efektívne potiahne dopredu. Tým pádom vlastne sa nám otvárajú dýchacie cesty a pacient je schopný aj voľne dýchať. No a samozrejme, že keď sa pacient dusí, tak nie je schopný ani efektívne sať, takže to je aj druhý princíp, ako to napomáha perorálnemu príjmu potravy. Naši špecialisti sa inšpirovali v Nemecku na klinike v Tübingene. U nás sme metódu prispôsobili. V našom projekte vyrábame personalizovanú pomôcku pomocou 3D skenu a 3D tlače rýchlo a efektívne a tá sa zavádza do úst. Pomôcka novorodencom ťaha zadnú časť jazyka dopredu, čo zabezpečuje otvorenie dýchacích ciest a voľné dýchanie. Časť pacientov má aj ráštep podnebia, kde platnička funguje ako obturátor a tak môže babätko efektívne sať. Výroba a príprava platničky je digitálna. Príde ku nám stomatológ, ktorý má intraorálny skener, ktorý sa bežne používa pri výrobe strojčekov zubných. No a oskenuje pacientovi hornú čelusť. No a vďaka tomu vlastne máme nejaký 3D obraz o tom, ako to vyzerá u pacienta. Ten si hodíme do počítača a v počítači v 3D softvéri vlastne vymodelujem platničku, ale ja vymodelujem iba tie časti, čo sa dajú vytlačiť. Čiže to je tá časť, ktorá nasadá na to podnebie a tá doštička, ktorá nám ťahá jazyk dopredu. Toto sa vlastne zo softvéru dá ako súbor do tlačiarne. Z tlačiarne nám vyjdú tieto časti. No a tie časti následne vlastne dávame dohromady, to nám robí naša pani laborantka. Na tomto snímku máme pacienta s Fear-Robin sekvenciou, u ktorého antropometricky sledujeme rast a vývoj hlavne sánky, pretože títo pacienti majú patologicky zmenený rast tejto vlastne dolnej tretiny tváre.
A my sa zameriavame teda na oblasť mandibuly, ktorá má patologicky zmenený rast a je typická tým, že horná pera je vyššie postavená ako tá spodná. Tuto je pacient prvýkrát, kde vidíte teda výrazné zmenšenie, hlavne v oblasti brady. A postupne už vďaka platničke sa nám mení tá oblasť dolnej tretiny tváre. A toto je posledný sken, kde už pacient nosí 3 mesiace tú palato-lingválnu platničku a vidíme, že pery už sa v podstate dostávajú na rovnakú líniu a teda tá mikrognácia, čo spôsobuje také to zmenšenie, zúženie bradičky a postavenie tej hornej pery vyššie ako dolná pera, tak sa upravuje a dostáva sa k tým priemerným hodnotám. Práca klinického antropológa spočíva hlavne o sledovaní rastu a vývinu mandibuly u týchto pacientov, teda sledujeme dlhodobo tento rast sánky a na základe našich meraní vieme následne zhodnotiť, či sánka rastie primerane k teda veku pacienta. No je to veľmi veľká výhoda aj klasickej antropometrie, aj tohto 3D skenu, pretože pacient teda nemusí byť v žiadnom strese, čo je hlavne veľmi výhodné pri týchto maličkých deťoch. Samozrejmosťou je aj súčasť rodičov, ktorí sa doma o platničku starajú po zaškolení sami. Platničku musí rodič každý deň vybrať, musí ju poumývať, musí ju vedieť zaviesť naspäť, musí vedieť, že ako má byť vlastne napolohovaná v tých ústach, hej, lebo veľakrát sa nám stalo, že rodičia prišli nespokojní, že niečo je zle. Zistili sme, že sa jedná o také jednoduché veci, že platnička vlastne nebola úplne presne nasadená. Musí vedieť, ako má byť napnuté gumičky, ale v zásade toto zvládli všetci rodičia bez nejakého väčšieho problému. Časť detí s Pierre-Robin sekvenciou sa zachytí už pri pôrode, kde zmena je zjavná. Druhá skupina sú však deti, ktoré prvé 2-3 týždne prospievajú dobre a potom prichádzajú prvé komplikácie. Diagnostika sa následne určuje aj počas spánku. No, dieťatko sa narodí v podstate veľmi podajné, veľmi mäkučké dýchacie cesty a na tú výmenu plynov tá jeho mechanika dýchania, s ktorou sa narodí, je dostačujúca. Samozrejme tým, že dochádza k zrečiu dýchacích ciest, ktoré sú pevnejšie, tuhšie, tak robia väčší odpor a práve preto tieto detičky typicky začnú zlyhávať až okolo toho 3., 4., niektoré až 5. týždňa. Ono to závisí od tej závažnosti tej deformy. Ale ako prvým signálom pre toho lekára v tom novorodenskom, respektíve pediatra po prepustení takéhoto dieťaťa z hospitalizácie malo by byť, že dieťatko neprospieva, dieťatko je nadmerne rýchlo dýcha a najmä mamička povie, že dieťatko nespí, pretože samozrejme hlbší spánok pri takejto deformite je pre dieťa veľkou prekážkou na hlboký spánok. Ak teda dieťa vyžaduje platničku, tak sme práve tí, ktorí monitorujeme efektivitu liečby. Polysomnografia, tak ako vie diagnostikovať závažnosť, tak vie teda vlastne efektívne zhodnotiť, aký významný benefit má to dieťa, jednak na kvalitu spánku, ale samozrejme na počet tých udalostí, kedy mu klesal kyslík. Tieto sa robia priebežne počas nosenia tej platničky a samozrejme sa robia následne v tom 6. mesiaci výstupne. Pri závažnom stave, ak dieťa malo už takú udalosť, že vyžadovalo nejakú respiračnú podporu, ako pneumológovia zaisťujeme to dieťa aj v domácom prostredí. Sú to pomôcky na princípe pretlaku cez masku do dýchacích ciest, keby náhodou došlo k udalosti, že buď sa nedá inzerovať platnička, alebo teda dieťa má napriek tomu tak závažnú infekciu, že ani pri platničke nedokáže dostatočne dýchať. A keďže máme dieťa z celej Slovenskej republiky, nie je možné riešiť všetky akútne stavy, tak ich treba v domácnosti zabezpečiť. 5 pacienti už majú liečbu pomocou 3D platničky úspešne za sebou a práve teraz máme jedného pacienta v liečbe. Po prvých 3 mesiacoch sú vidieť značné rozdiely. Už do 3 dní od príchodu pacienta k nám vieme pripraviť platničku a dieťatko tak môže namiesto hospitalizácie byť doma.